drsnom svete Potrebujem bodyguarda. platia drsné pravidlá. Hovoríš s najlepším bodyguardom v celej Nevade. Potrebujem k tomu len ruky. Ty si môj malý hrdina. Chcel iba jedno. Kto to bol? Ja neviem. Spravodlivosť. Jeden z tých dvoch ma dobre zmlátil na služobných schodoch. Chcem sa pomstiť, Niky. Ale netušil, Čo je vo veci? Dievča. čo všetko je v stávke. Vieš, že po tebe pôjde. Áno, viem. Chcem, aby ste ho našli. Ešte dnes. Jason Statham Každú chvíľu ma zavraždia. Zavraždia? v slovenskej premiére akčného filmu Zlých chlapcov treba potrestať. Zomrieť nebude také zlé. Aspoň vypadnem z Las Vegas. Pomstiteľ. Dnes o 20:30 v kine Markíza.